deň. Chcel by som vám ukázať nový model nášho oplodňačika, ktorý sme vyrobili, skonštruovali. Tak myslím, že veľmi prakticky pre tých, ktorí chovajú včelie matky a potrebujú ich oplodňovať. Takže vyzerá taký úzko vysoký. Na vrchu je plechové pokrytie, hĺbší plech, z vnútornej strany polystyren kvôli izolácii stropu. Dávame tam aj túto priehľadnú fóliu na zakrytie a vo vnútri sú použité dva rámiky, ktoré dostačujú na oplodnenie matky a zároveň je možné plod, ktorý tá matka nakladie, po spojení týchto rámikov nechať vyliahnuť vo včelstve v úli B alebo výška nadstavku aj E. Je to presne výška rámika E, čiže dĺžkou pasuje do B, takže ho môžete pekne nechať vyliahnuť na konci sezóny. Ďalej je tam niečo také, čo sme predtým nerobili, že dali sme letáč do tejto úrovne, zhruba do polky výšky toho oplodňačika, pretože tá spodná časť je viac chránená proti vniknutiu cudzích včiel, keďže v spodnej časti sa nachádza cesto na krmenie, na prikrmovanie, aby tie včely, to malé osadenstvo dobre a rýchlo postavilo plástiky. Dáva sa krmivo pod tie plásty. Keď je letáč dole, často sa stáva, že to malé osadenstvo je vyrabované. Takto je viac chránené a lepšie si ustráži letáč, ktorý je uzatvárateľný malým kruhovým uzáverom. Zo spodnej strany je preglejka, nožičky, tak efektne pekne vyrobené, a zo zadnej strany ešte dôležité vetranie s vetraním, ktoré je možné teda uzavrieť otočením tohto plastového krytu, a tak teda vyzerá kompletný tento jednoduchý, ale veľmi účelný oplodňačik.